Čus kaktus, závislaca, závislačky a závislačatá. Tu je Simon a dneska si spoločne ukážeme, ako postaviť pravý čínsky dom na vode. Bože môj, zase otravujú. Takže teraz vám ukážem jednu vec, momentík. OK, takže ten dom, ktorý pôjdeme teraz stavať, bude vypadať nejak takto. No presne takto, len určite krajší a viac prepracovanejší. No a aby nám tu tento nezavadzal, ideme ho zlikvidovať. Čo vy na to, dámy a páni, ideme ho zlikvidovať? Ja som za. Momentík. Akurát bude troška háčik jedna vec, musím ho zlikvidovať totálne moc. Dobre, počkať. Aha, ups. No, super. Dobre, ja ho zlikvidujem, potom sa uvidíme. No OK, teraz sme si dali troška viac entričok. No a ideme preč. To už vybuchne asi celé zrejme. Pravdepodobne. No a nie len to. A výborne. Potom... Aha, ty svinia, ty tu čo robíš? Zombík. No zhebni už. Však vlastne ty si dobrý, tak... Papa, to neprežije nikto z vás. Bam. Aha, svine prežili obidvaja. Dobre, dámy a páni, takže... Teraz môžeme začať stavať ten dom. Tam máme pizzeriu Five Nights at Freddy's. A tu bude postavený ten náš domček. Počkať. Nájdem voľaké lepšie miesto. No, výborne, takže ja už som tu našiel voľaké to miestečko pre ten domček. Bude to presne tu. Podľa mňa ideálne miesto, no nemyslíte. A teraz si ideme zobrať stavebný materiál. No, výborne, takže už máme aj materiál. A teraz ideme začať stavať. Bože môj. OK, takže toto bude ten most k tomu domčeku a mám tu dosť veľké nervy s tým. No super. Takže sa uvidíme, keď no super, ešte mi to laguje, výborne. Už mám vybitý tablet, tak mi to bude lagovať, ale nevadí. Takže sa vidíme, keď tento materiál, či čo to je, tú pevninu na vode budeme mať spravenú, potom budeme pokračovať. No super, už hodinu sa s tým hrám a neviem to spraviť a teraz už ideme spraviť túto ohradu konečne. Fakt som sa tým strávil minimálne hodinu. Ty vole. Ježiši Kriste, nie, toto bude... To ešte nebude dom. No bude, ale... Počkať, sekundička. Dobre, takže zatiaľ nám to vypadá takto. A teraz by sme mali ísť spraviť dvere, takže... Ozaj, ja som sem nedal dvere ešte. Sekunda, no to hneď napravíme. Dáme tam takéto troška špeciálnejšie. Špeciálnejšie dvere, počkaj, dáme sem jedny. Nie, jeden blok dopredu. Sem a sem, tak. Dobre, takže toto bude celý dom. No a teraz ideme spraviť také tie nacviky na okna. Takže ja sa s vami zatiaľ lúčim a uvidíme sa, keď budeme mať to, jak sa toto spravené na okna, sa uvidíme. No výborne, takže už máme aj okna rovno spravené a teraz toto celé ideme spraviť drevom a potom sa zase uvidíme a OK. Každopádne myslím si, že v tomto by ste nechceli bývať. No ale možno by ste chceli, keby ste vedeli, že sme ešte na polovičke. Takže teraz ideme spraviť jednu takú vecičku. No, takže aby tam nebolo málo dreva.
OK, a teraz ideme spraviť to, čo bude z tohto domčeka robiť asi najviac činu. Takže uvidíte. OK, takže teraz to vypadá zhruba takto ešte. Tu máme furt dieru. A teraz toto celé takto obkolíšem a to už bude taká strecha začatá. Samozrejme, že tá strecha bude aj originál, takže to spravím. OK, takže toto máme takto zatiaľ a teraz ideme spraviť ďalšiu vec, ktorá bude robiť tento domček čínskym domčekom. Tak poďme na to. Dámy a páni, musím ísť vyložiť umývačku a potom sa vidíme. OK, takže tuto máme skoro hotový čínsky domeček. Až na tú bránku, ktorá nám moc nevyšla. Ale to nevadí, absolútne. Neviem, či som vám ukazoval toto. No každopádne Pardon, trocha, niektoré veci sa mi tu nepodarili. Bože môj, prečo chodím tak krivo. Tak toto vypadá vznútra. Ešte to je tmavé. A no vlastne teraz ešte nemáme hotovú strechu. Ideme spraviť. A pozrite, jak to vypadá. A teraz ideme spraviť ten bobylak. Tú vec, ktorá bude robiť tento domček čínskym, takže no a teraz to vypadá takto. Toto som obložil trošička inou farbou, než to je, ale rozmýšľam, že či ešte nedám jedno to biele poschodie na to červené. Asi nie, či áno, dáme a pani, poradíte mi. Neviem vôbec. No ja to skúsim. OK, takže dal som tam ešte na to poschodie, aby tam nebolo malo čiernej, tak som to vyplnil čiernou. Vyzerá to ako torta. Takže tento český domček vypadal ako takto, ak sa vám to páči, tak dúfam, že sa vám to páči hlavne. Ale jednu vec som spravil zle, tak ho idem napraviť. OK. Takto vypadá náš domček celý. Keď už je hotový vlastne, len ešte není celkom hotový. No vypadá to veľa ako takto, čo poviete? No, mne sa to páči. Akurát ja si myslím, že ešte by mohlo byť niečo tu hore, ale fakt neviem čo. Dámy a páni, asi nič pravdepodobne. Či dám tam niečo? Počkať. Nedám tam nič, však to vypadá pekne. A chcel by som vám ukázať tento domček v plnej kráse. Nuž, ale v plnej kráse potrebujeme noc. A inak ešte do komentíkov ohodnotiť, či to vypadá ako čínsky domček. Podľa mňa ani nie. Či áno? No v noci to možno bude vypadať ako čínsky domček, lebo v noci no proste, keď bude noc, tak sa uvidíme, pretože vtedy ten domček bude v plnej kráse. Takže momentík. Takže no ok, takže teraz čakám momentálne, kedy bude noc, ale fakt to trvá. Vtedy už dvakrát bola noc, to som strihol, to ste nevideli. A teraz tá prekliatá noc nepríde. Som zvedavý, ako to okomentujete, či je to čínsky domček. Vážne tam dajte ten komentár. Stále čakám v takejto polohe. Tak, poďme čakať ďalej. OK, už viem, čo si môžeme spraviť, za kedy tu nemáme noc. Teda, no áno, za kedy tu nemáme noc. Aby sme sa nenudili, tak si tuto ukážeme pizzeriu Five Nights at Freddy's. Už ste jednotku ste už videli, to vám nebudem ukazovať, ale dvojku ste ešte nevideli. Teda videli, ale má to má to taký menší zlepšovák. Už som to trošička zlepšil, tie šachty, ak ste si mohli povšimnúť. Tu ešte není šachovnica. Tuto už máme takú presne tú chodbu, jak to bolo v Five Nights at Freddy. Omylom. Dám tam zatiaľ toto. Five Nights at Freddy's, tak to bolo ako. A jak ste si mohli povšimnúť, tak tu máme... Počkať, nepočujete to.
Foxy, poď sem, ťa zabijem. Dobre, tak ja si idem pušťať muziku, čus. Máme noc a náš domček je v plnej kráse. Čo na to hovoríte, dámy a páni? Počkajte, sem dáme ešte torčky. Počkajte. Až teraz je náš domček v plnej kráse. Máme si ho pozrieť okolo. Mne sa páči, strašne sa mi páči. Tak. A poďme dovnútra. Ty kokos, som zvedavý, jak to vypadá znútra. Akná pekné, akná pekné. Pekné. Inak, aby sme mohli vidieť aj v noci, tak dám potom torčky na celé tieto ostrovy, aby to bolo úplne krásne a potom bude ďalšia časť Minecraftu. No nádhera. OK, takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, dajte odber, dajte pekný komentík a majte sa krásne a čus. Majte sa.